Čaute chalani. Čau. Čau. Čo dnes točíme? Električku. Ježiš, elektriku ne. Ale poď prosím ťa. Ale sem. Chalani, a baterky máte? No a čo ty? Ja? Nabité. Naša električka sa neštartuje. Stačí ti kľúč, zatlačíš brzdu, dáš Dčko a odchádzaš. A čo dojazd? Dojazd? Dojazd máme dostatočný a v zásade máme na ňo dva figle. Prvým figlom je tzv. Jednopedál. Ale ako však máme pedále 2? A druhým figlom je jednopedál vypnutý a ideme plachtiť. Plachtenie je geniálna vec. To len rozpumpuješ na rýchlosť, ktorú potrebuješ. Mimo mesta hlavne odporúčam a dáš nohu z plynu. Geniálne. Ide to v podstate zadarmo. A ešte stále sa hýbeme. A nespomalujeme. A ešte stále ideme. A ja nerobím v zásade nič. Len ideme. Stále ideme. Je to len využitie kinetickej energie, ktoré to auto má. Ešte stále ideme. Stále idem a musím brzdiť. Áno, máme dva pedále, ale jedno pedál je úplne geniálny hlavne do mesta. Totižto tým jedným pedálom nielen zrýchľujem, ale viem ubratím aj výrazne spomaliť. Tu motor regeneruje, čiže vyrába si elektrickú energiu, preto aj dojazd v meste je výrazne vyšší ako dojazd mimo mesta. A tu si kľudne môžeme pridať a spomaliť, pridať a spomaliť. A všetko robím jedným pedálom bez toho, aby som fyzicky zašľapol klasický brzdový pedál. A všetko platí napríklad aj dole kopcom. Napríklad taká ukážka, dám nohu z plynu a takto si pekne viem zastaviť napríklad aj na križovatke, lebo auto naozaj aj fyzicky zastane. Problémom je, kde budem nabíjať. Odpoveď na túto otázku pozná Ujo Google. Hodíme si napríklad cestu do Košíc, napíšeme Košice, necháme ho vypočítať, on napíše, že je potrebné nabíjanie, dáme si podrobnosti trasy a napíše, kde treba nabíjať. Napríklad tu iba 26 minút. To znamená jedna cykpauza, 2 bagety a spokojne pokračujem ďalej. Električka je výborná do mesta aj na také mimomestské jazdenie. Zvládne veľa kilometrov, ale rozkuskovaných na veľa dielov. Ale žiaľ Bohu a zatiaľ má aj svoje jasné limity. Prvým limitom je zimná prevádzka, kde oproti letu zhltne zima nejakých 80 až 100 km a druhým limitom je výrazne rýchla jazda. Nie je problémom zrýchliť a ísť, ale ísť napríklad dlhodobo vysokým tempom do Banskej Bystrice, kedy tá spotreba naozaj stúpa do závratných výšin. Ale čo by človek nespravil, keď chce druhé auto do rodiny a chce si naozaj ale užívať?